Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Najvyššiu dôveryhodnosť spomedzi politikov má prezident Slovenskej republiky Peter Pellegrini. Dôveruje mu 53%, nedôveruje 42% ľudí. Vyplýva to z prieskumu agentúry Ipsos pre Deník N, ktorý realizovala od 26. júna do 1. júla na vzorke 1017 respondentov. Druhou v rebríčku dôveryhodnosti politikov je bývalá hlava štátu Zuzana Čaputová. Dôveru jej vyjadrilo 47% opýtaných a nedôveru 45%. Nasleduje za ňou premiér a predseda Smeru SD Robert Fico s dôverou 38% a nedôverou 55%. Exminister zahraničných vecí a neúspešný kandidát na prezidenta Ivan Korčok získal dôveru 37% a nedôveru 51% ľudí. Líder strany Hlas SD Matúš Šutaj Eštok má dôveru 31% a nedôveru 49% respondentov. Nasleduje predseda hnutia PS Michal Šimečka s dôverou 29% a nedôverou 54%. Predsedovi mimoparlamentného hnutia Republika Milanovi Uhríkovi dôveruje 26% a nedôveruje 49% opýtaných. Líder SAS Branislav Gréling má dôveru 24% a nedôveru 53% ľudí. Šéfovi KDH Milanovi Majerskému dôveruje 23% a nedôveruje 43% respondentov. Nasleduje líder strany Slovenskej národnej strany Andrej Danko s dôverou 22% a nedôverou 66% ľudí. Predseda mimoparlamentnej parlamentnej strany demokrati Jaroslav Naď získal dôveru 20% a nedôveru 60% opýtaných. Lídrovi hnutia Slovensko Igorovi Matovičovi dôveruje 17% a nedôveruje 76% osôb. Predseda mimoparlamentnej maďarskej aliancie Kristián Foró má dôveru 14% a nedôveru 41% respondentov.